Snáď každá krajina na svete sa môže píšiť svojim typickým mliečnym výrobkom. To, čo pre Holanďana znamená Gouda alebo pre Švajčiara Emmental, môže pre Slováka znamenať pravá májová ovčia brinza, náš tradičný národný syr vyrobený podľa pôvodnej receptúry. Hoci brinzu konzumujú okrem Slovákov aj Česi, Poliaci, Rumuni, Ukrajinci či Bulhari, história spracovania ovčieho syra u nás má predsa len ďaleké korene. Už v 15. storočí sa po príchode Valachov na naše územie začal podomácky spracúvať ovčí syr do podoby dnešnej brinze. V roku 1787 bola v Detve Jánom Vagačom založená prvá z brinziarských manufaktúr a o 10 rokov neskôr bola založená Petrom Molecom druhá, dodnes fungujúca a najznámejšia brinziareň z Volenskej Slatine. Na prírodné krásy bohaté oblasti Slovenska však dnes nehostia ovečky iba v okolí Detvy a Liptova. V súčasnosti sa práve u nás v Bardejovskom okrese vyrába jedna z najkvalitnejších brinzí na celom Slovensku. Príbeh brinze sa začína na Salaši skoro ráno, keď Bača Mačuga a jeho pomocníci vyženú ovečky na pašu do prírody spásať tú najlepšiu čerstvú májovú trávu. Práve v máji rastlinky nám začínajú kvitnúť, sú plné lúky kvetov a naše ovečky presne vedia, ktoré rastlinky sú pre najlepšie. Preto to mliečko obsahuje všetky dôležité živiny, ktoré prechádzajú do mlieka. Po dobrom napasení sa ovečky vracajú späť do košiara, kam ich ženú salašnícke psy. Pekne zoradené potom čakajú na ruky Baču a jeho pomocníkov, ktorí ich starostlivo podoja. Ako sa správne má dojiť taká ovečka? Perše cverky by mali ísť na bok, toto perše 2 cverky, potom pekne ju rozcverkatí, to sa tak rozcverkatí a potom zburití, podkrutití, vycverkatí a ďalšia. Sú ovečky tak mudré zvieratá, že si dokážu vypestovať aj vzťah ku vám? No jasne, že sú dúci, ktorí sme šidíme troje na strunzi a nepríde ku nemu, príde ku mne. A zajsť toto, što je jeho, nepríde ku mne, ale príde ku nemu. To už je takú úci, ne všetko, ale nájdeš a v stadi. Čerstvo nadojené ovčie mlieko sa do chvíle ďalšieho spracovania uchováva v prepravkách. Zakrátko, keď sa dojenie ovečiek skončí, sa Bača a jeho pomocníci priamo na Salaši pustia do výroby ovčieho syra. Pred zasierením sa čerstvé ovčie mlieko najprv starostlivo precedí cez látkový filter. Dokade s predsedeným mliekom sa následne pridá syridlo, nazývané tiež kľak, a takto zasírené mlieko sa nechá postať zhruba 20 minút. No, a už môžeme čekať, keď to zakúra. Vyzrážaná syrenina sa následne ručne vyformuje do tvaru syrovej hrudy, ktorá sa ešte chvíľu nechá otiecť zabalená v látke, nazývanej tiež hrudianka. Vytlačená servátka zo syra sa môže použiť ako krmivo pre zvieratá, alebo z nej ďalším spracovaním vznikne rovnako blahodárny zdroj probiotík – žinčica. Na zdravie. Hotový ovčí syr je už po odtečení v hrudianke pripravený na priamu konzumáciu. Práca na Salaši nie je vôbec ľahká. Svoje o tom vie aj Bača Mačuga, ktorý v tomto vzácnom remesle pracuje už 25 rokov. Už kolo svojho otca som bol, jak malý chlapec, to, co bačoval, môj dedo bačoval. No a mne to asi ostalo. Ale po mne už asi nebude generácia, aby to prebrala. To už bude ťažko. Lebo dnešná mládež toto robiť nebude a každý chce byť inžinier. Hneďka chce zarabiať po 2000 eur. A tu sa nedá zarobiť. Tu musí mať k tomu vzťah a chtít to robiť.
Tu je od 4 rána do večera do 8. V pohlbí 24 hodín a 365 dní v roku furt. Na to, aby z ovčieho syra vznikla brinza, sú potrebné ruky ďalších pracovníkov. Pripravený syr zo salaša preto putuje ďalej do výroby, kde sa necháva ešte nejaký čas zrieť. Čo sa deje so sírkom, keď príde od pána Baču teraz? Keď príde od pána Baču, sa to preváži, vybalí sa z tašiek, podáva sa do regálov a v tých regáloch to vlastne tu zreje, hej. On trošku tak dostáva vzduch, musí ho trošku prefúknuť. No a keď je trošku už tak jak zoschnutý, momentálne tu teraz nie je taký, ale má takú kôrku zvláštnu, hej, taký je vyschnutý. Stále sa to otáča. Hej, ten proces je taký, že vždy sa tá hruda nadvihne, regál sa umie, znova sa položí a čakáme, kým vyzreje. Keď sa proces zrenia syra skončí, šikovné ruky žien olúpu kôrku, ktorá sa vytvorila sušením v klimatizovanej miestnosti. Olúpaný syr pomelú, pridajú soľ a jemná májová brinza je na svete. Podotýkam, že je to 100% ovčia brinza. Čo sa týka pravej slovenskej brinze, je možnosť dať tam 50% kravskej hrudky. Ešte furt to pokladáme za pravú brinzu, ale my robíme 100% ovčiu, čo je vysokokvalitná brinza. Vyrábame 100% brinzu z nepasterizovaného mlieka. Prednosti nepasterizovaného mlieka sú tie, že z nepasterizovaného mlieku prebehne mliečne kvasenie, kde sú zachované všetky potrebné látky, ktoré sa zúčastňujú na našom trávení, podporujú mikroflóru hrubého tenkého čreva. Sú to vlastne probiotika, ktoré dneska už v našich potravinách, ktoré nám predávajú v obchodných reťazcoch, už neexistujú, pretože sú to umrtvené výrobky, kde taký mikrobiálny život už neexistuje. A vlastne oni za to dlho vydržia v tých igelitoch, že tam nie je to života. Hotová brinza sa ručne balí a pripravuje na export. Hygienické štandardy výroby v Bardejovskej brinziarni sú pritom pravidelne monitorované. Áno, podľa zákona 39/2007 každá prevádzka, ktorá vyrába produkty na verejnú spotrebu, proste každá musí byť sledovaná aj úradným veterinárnym lekárom, ktorý tu vykonáva raz mesačne pravidelne úradné kontroly. A práve dnes odoberajú sa samozrejme vzorky. No a dneska sme práve prišli kvôli tomu, že je potrebné odobrať vodu. Každá výrobná prevádzka, kde sa používajú tie výrobky na konzumáciu pre široký okruh spotrebiteľov, tak musí mať zabezpečenú pitnú vodu v zmysle našich noriem a právnej legislatívy, takže dneska práve dochádza k odberu vzoriek na tú pitnú vodu. Čím to je, že sú vaše výrobky také chutné? Myslím, že každý výrobok, ktorý je robený s láskou, čo si myslím, že tie ženy do toho dávajú maximum. Od skorého rána sú tu, aby to fungovalo všetko, jak to má. A myslím si, že každému chutí domáca strava lepšie ako tá kupovaná strojová. Čo sa týka i koláčov i všetkého, takže si myslím, že asi je to také domáce. Hoci je to v takom prostredí, volá sa to akože veľká výroba, ale je to taká, myslím povedať, domáca výroba. Len preto, že to ide všetko ručne, a každé sústo, ktoré zjete, je ručne robené, všetkého sa dotkla ľudská ruka. Prečo kupujem brinzu? Pretože je čerstvá, no a spĺňa parametre a požiadavky a zákazníci sú spokojní s touto brinzou, ktorú používame na brinzové halušky a pyrohy. Takže ohlas je dobrý na túto brinzu.
Ďakujem vám, dovidenia. Od salaša cez výrobu až po kamennú predajňu. Za kvalitným mliečnym výrobkom sa ukrýva poctivá práca jednoduchých ľudí. Čo ich teda na práci najviac teší? Teší ma, že pracujem v prírode, pracujem s ľuďmi, ktorí chcú robiť a vedia robiť a pracujem so zvieratami. Je to práca, ktorá asi by bavila každého. A ja tu to šťastie mám teda, že to môžem robiť. Teší ma, keď to chutí ľuďom a že si povedia, wow, vaše výrobky sú fakt chutné a že proste mám to rada. Keď mi povedia, že robíš tam, perfektné, výborné. Na mojej práci najviac, što mňa tišet, ten výsledok, to tá hrudka, što tam myslí. Je to ťažká robota, ale už keď vidíte tú hrudku zrobenú, a ľuďom to chutí, jistí, a im to pomôže zdravotne. Toto je radosť človeka. Nič iné vám netreba.